Takže ja sa volám Miroslav Sedlák, no a narodil som sa v Žiline, pričom celé detstvo som ako učiteľské decko prežil v Zázrivej. To je dosť taká veľká dedina, zaujímavá, blízko pri Terchovej na Dolnej Orave. A toto je fakt, ktorý dosť limituje môj vzťah k remeslám a celkovo k tomu výtvarnu a k tým praktickým predmetom, lebo môj otec učiteľ mal tieto sklony, ale za správne ich mať proste dostupné, tak sa po ne napríklad topánky alebo nejaký typ doplnku, tak sa potom cestovalo a mne sa páčilo to proste vyrobiť. Pokúsiť sa to vyrobiť, tá fascinácia tým procesom od návrhu po hotový výrobok, to pretváranie do materiálu, to je aj teraz s odstupom času konštatujem, že to je vlastne fáza, ktorá mňa fascinuje najviac. Proste prevod návrhu alebo myšlienky do materiálu samotného, to znamená ten prvotný vznik toho predmetu. ktorí dajme tomu, sa s tými remeselnými vecami zapodievali a už som sa začal zaujímať aj, vtedy sme mali takú predajňu, že uľu, máme ju aj teraz, to sú tiež určité spôsoby spracovania toho remesla do užitkového predmetu. No a výroba obuvy, letnej obuvy, sandálov a doplnkov sa mi postupne začala stávať v 80. rokoch jedným zo zdrojov príjmov, hlavne už ku koncu hlavným zdrojom príjmov, a vytvoril som takú maličkú dielňu na výrobu vlastne týchto vecí. Popri tom ma veľmi fascinovalo alebo zaujímalo, ako toto remeslo fungovalo tu v Československu, respektíve za prvej republiky, respektíve koncom Rakúsko-Uhorska, to znamená v tom 19. storočí, čo bol zlatý vek manufaktúr a počiatku všetkých možných výrob, že aké to má korene. No a potom samozrejme s skúmaním tej estetiky ľudovej tu na Slovensku som sa začal zaujímať aj o estetiku, ktorá vplýva na výrobu týchto vecí inde na svete, napríklad v Amerike alebo v Ázii, v Severnej Afrike a tak ďalej. No a pomaličky som prichádzal na to, že tie výroby vlastne, respektíve ten spôsob výroby má určité spoločné znaky a začal som to trošku systematickejšie študovať, pričom vlastne je to v oblasti ako keby módny doplnok. Tam v tej oblasti sa vlastne nesie tento produkt. Tie kožené produkty sú vlastne módne doplnky z toho hľadiska takého výrobného, spoločenského. No a tým pádom aj nejaké oblečenie a šperk a iné veci ma začali zaujímať, ale veľmi som sa začal venovať vtedy obuvi, špeciálne flexiblovej obuvi. No a úplne konkrétneho života medzi bežných ľudí na funkčné použitie, bez toho, aby sme vytvárali repliku nejakých historických vecí. Toto nie je úplne moja parketa. Takže skôr na to úplne funkčné použitie spolu s tými ostatnými prírodnými materiálmi, ako je vlna, ľan a ostatné, to dáva zmysel. Tu vidím v tom kontexte tých rôznych remeselných výrob, ich sieťovaniu pre budúcnosť pri tých mladých ľuďoch, ktorí majú zjazdenú Európu a svet a ovládajú proste ten priestor, ako vyzerá súčasná spoločnosť a akú dôležitú rolu tvoria tie remeselné výroby súčasné. Chápuc ten historický kontext, tak v tomto ja vidím proste veľký zmysel to, dajme tomu, dávať dohromady, porovnávať, zaznamenávať a proste produkovať. Nemusí to byť len koníček, nemusí to byť len historický záznam nejakých činností a udalostí, ale normálne východisko pre budúce práce, zamestnanie alebo aj koníčka.